Keď Luisa nestíha... Ja som mamine slúbila, že ja jej s tým pomôžem. A že ja budem tá, ktorá pozbiera kamienky a vytrhá burinu. Chlapci radi pomôžu. My už takúto myšlienku Zuzo preberali. Takže ty už vieš, čo to bude, hej? No, malo by to voňať a malo by to byť veľmi pekné. Nová záhrada. V nedeľu o 15:50 na Jojke.